ste, že v piatok 13. neprináša len smolu. U nás v Markíze máme preto dneska 24-hodinovú ponuku na overall, ktorý je za super cenu 59 eur a dostávate k nemu opasok v hodnote 40 eur gratis. A čo je na tomto úplne najlepšie, môžete si vybrať aj farbu overallu a môžete si vybrať aj farbu opaska. Overall má dokonca vrecka, súčasťou overallu je takýto opaštek. Tu vám ho ukážem, takýto v rovnakej látke a na story vám ukážem moje tipy, ako si ho môžete pomečovať s rôznymi vrchmi, ak by vám bolo chladnejšie, chceli by ste si na neho niečo prehodiť a aj to, ako vyzerajú jednotlivé farby s rôznymi opaskami. A na schvál som si ho dala preto teraz takto, aby ste videli, ako ten overall vyzerá naozaj krásne bez ničoho. Môžete si dať takto na ňo ešte náhrdelníček vo farbe overallu, no a ešte vám ukážem, ako teda vyzerá bez tohto opaska. Ja som si zaviazala opasok, ktorý k nemu patril takto dozadu. Na mašličku môžete si ho kľudne previazať aj tak, alebo kľudne spredu na bok. Vyzerá naozaj krásne a za 59 eur máte aj opasok, aj overall a nájdete ho na markizamodajkana.sk, ale pozor, musíte si vložiť do košíka aj overall, ktorý sa volá Patricia, a aj opasok Jeniper, aby sme vedeli, ktoré farby si prosíte.